Agati Davy, poruchy vedomia a opakované synkopy. Za posledný deň dostal niekoľkokrát výboj pre poruchu rytmu. Má kardioverter defibrilátor. Je dýchavičný, prítomný opuch dolných končatín, pravdepodobne stáza vo veľkom aj malom obehu. Vyzerá to na zlyhávanie srdca. Zasa on, je to už normálny štamgast. Je to môj pacient. Pánočka, počujete ma? Čo sa stalo? Je stále zlé. Je to nové srdce, asi nefunguje, pani doktorka. To nie je nové srdce, ale kardiostimulátor. Nebojte, spravíme vyšetrenia a zistíme, čo vám je. Chodí jak na klavír už, fakt. Niekedy si príšerný, fakt. Čo je? Zase je na mňa ako pes. Greta? Nie, Greta, ty. Kto asi?